je dierka teraz. Aha. Aká je to? Ja som za Putnice. Ja mám 3. Moja krstná mama s takýmto prabátom odrazila v pokrecalo. Dávam mu mikrofón. No, takže my sme z vojenských klubov. Stretli sme sa tu viaceré KVH Zvolen, KVH Levice, potom sú tu Tekov, KVH Tekov. Robíme ukážky druhej svetovej vojny. No to je perfektné. No ja som sa prišiel a som až potom pozeráme tam sú káble, reku, tak sa chcem, že pozerám tam, že to mám ti jeden, ten sa otvára tu, ale by som ešte povedal okolo. Môžeme predstaviť aj uniformy, aké sú. Ja som uniforme horského strelca. Tu máme Prosím rodičov, dajte pozor na deti, keďže tam budú aj strelby, tak aby sa nezlakli. Radšej pripchajte uška potom. Ďakujem. Je to nemecká. A je to originál, alebo je to replika? Je to originál. Z koľkého roku? Z roku 44. Tak skúsme. Pozor, deti. Lebo ale slepé tam. Výstrel. Pozor, tie náhodnice môžu byť teplé, aby sa deti nepopálili. Ak by si chcel niekto potom ešte vystreliť, tak... Ale nie z toho druhého, z toho. Teraz prevedieme útok na žarnovicu. Nabijeme to. Díky, poprosím trošku dalého výstupku v hlasnú kráľu. Je to osobnická puška, je to kursín, radan. No, výstrel. Ten satelit. A gól! Daj dátku! Daj dátku! Ide sa neho. Je to v pohode.
budú futbal hrať. Na boj, keď tu budú hrať futbal, jo, zabijú sa. Mŕtvi konečne. Stanie to sovietský Sudájev, vidieť, že v akej kvalite boli. Dajte pozor! A bude strieľať dávkou. Jo, počkaj. Strelivo ide. Strieľa. Asi nie. Čo to strieľa? Tento nemecký vojak vám to zavisuje. Takto. Nesiem, pozatváram, takto si my vyrábame náboje, keď chceme strieľať. Kľudne si môžete brať tieto, čo som pozatváral. Zober si ten medený. Ja vám zavriem tieto, čo sú otvorené, a ešte donesiem. Aha. To ty samopal. Takže poprosím ťa predstaviť zbraň. Je to zbraň sovietskej výroby, je to samopal Špagin 41, je to, píše sa to 800 rán za minútu, ale sa to počíta 1000 rán za minútu. Takže to je 1944. Takže je to slovenská zbraň, ktorá operovala na Slovenskom národnom povstaní. Reálne. Nie, to neuvádzajú tieto k tomu držiteľom zbraní. Len je to zbraň, ktorá bola Ostravie, je to expans pre filmárske účely a na tieto podujatia. Á, na boje! Pozor ešte, chalani. No. Nikto nebol na vojne, môže si to vyskúšať. Ďakujeme za ukážky, ktoré predviedli kluby vojenskej histórie. A teraz by sme mohli dôjsť odomykaniu kolies. Vystreliť, sú ešte nabité. Máme ešte nejakého záujemcu, kto si chce tu vystreliť? Počkaj, nejdeš? Chci vystreliť. Poď si vystreliť.
poučný. Ferry, kde ste? Ferry, súdru. Rado, ty nám nekradni kľúče. Čo spravíš? Takže keď sa pôjde na jazdu, prvá pôjde verejná bezpečnosť. Žandári. Potom budú nasledovať autá. Vážení prítomní, dovolte, aby som vás srdečne pozdravil všetkých, ktorí ste sa dnes zišli v našej malinkej obci pri príležitosti takej akcie, ktorú už organizujeme tretí rok. Vďaka nadšencom, ktorým patrí srdečná vďaka a ktorí tohto roku sme aj rozšírili o ukážky vojenskej historickej techniky. Chcem sa týmto organizátorom hlavne poďakovať a vám popriať veľa chuti a elánu do rozvíjania tej svojej záľuby, či už tie motorky, alebo aj tie historické zbrane. A popriať vám veľa zdarných kilometrov ešte po celom našom krásnom Slovensku. Ďakujem. Ďakujem nášmu starostovi, pánovi Bláhovi. Takže oficiálne by sme pristúpili k odomykaniu kolies. Môžeme oficiálne otvoriť sezónu 2019. Chcem vám všetkým popriať veľa, veľa kilometrov, či už na dvoch alebo štyroch kolesách, aby sme najazdili čo najviac kilometrov bez nejakých nehôd, problémov alebo poruch, hlavne tí, čo majú staršie motorky, lebo predsa sa to stáva. A poprosím vás oficiálne otvoriť túto sezónu, zoberte kľúč a strčte ho do dierky. Au, je tam. A točte. Jedna celá druhá. Neviem, no. Super. Pomôž Jozef. A, tak. A už je otvorené. Vybereme zámku. Poprosím dievčatá. Jožkovi to trocha dlhšie trvá, dlho sme tu tombolu včera chystali. V tej jeho garáži. Tá 13. Druhé koleso dole. Tak ešte raz veľký potles, oficiálne otvorenie sa uskutočnilo. Chceme vyraziť na prvú spoločnú jazdu, takže za nejakých 10 minút bude výjazd.